No, to, dobrý jak dobrý, ono tebe nepríde, ale raz som mal práve že dobrú skladu, keď sme došli. Len problém je, že tí ľudia to, keď ich pozveš a ty máš aj 15-16 výhier a pozveš niekoho iného, tak on už to netraj hardiť tak vážne, pretože on má prvú, vieš? Takže kedysi dávno sme mali s chalami 15 výhier, pozval som proste druhú grupu a ona, že vieš, to nebral proste tak vážne, pretože chápeš, to nemajú tých 15-16. No ja som im to aj nemal. No, teraz si. Máš, tam. Okej, okay, poďme na nich. Oni čo stávajú, brbo? Oni to celé retakeli? Pozrime, pozrime. Viem, co tady robí. Ne, on tady postal benzínku, halier! Aha, počkej. No, on tady postal benzínku. On, no, akože on si stál svoju benzínku, ne? No, ja sa jdu pro lavom. Zatím s ním vyřeš nejaký čudu. Myslíš, že ti to aj natankuje, keď s tým pôjdeš sem? Ja však určite, však to, že jo. Aj celý servis robí, on ti tam aj pneumatiky dá. Máme auto? Top. Ja mám to, ja si chceš. Halo, to je bot? Ale ja ho zabil! Je krek. Nieže, proč to má tolik HP, to je bot? Robí nek. Má jedno. Poď, Halé, na to vyfatíš. Yes. Dobre, on dám si nepromeníš, tam. Aha. On ty týpek nechce čekat, tak já musel snad ním. Dobko. No, týpek. Ale mě nemůže trefit. Koho pušuješ teď? Pot, do slabo. Hej, vezmeme si ho za sebou. To co je? Na ti radši, ne? Ale mě ale maso. Daj mi tie impulzy. Ultimáta. Daj mi tie impulzy. Tady mám tie impulzy. Čekám na daj mi. Ty mi ten bol. Ja, ne, ne, ja som bol. Ja som tým bol. Dobre, tak asi najti naši bol. Dobrý, idem do Skybase. Tam on mi sa. Poďme. Okej, ale nesmí ho prohrať, že nepodkopávaj nás. Nebudu. Ja učekám. No, samozrejme. Stavej topko. Juki. Ne, ty. Juki, stavaj. Ja mám 100 matra. Tak stavte už, haló, stavte. Stavte. Haló. Stavím. Tak, a nemůžu na normu. Topka. A to je bu. Tak ma napadlo, vy chcete skybase, mám vôbec nikto z matro. Nemám. Ja mám z toho uvedomilo tak trochu. Dajem bez luku. Okay, no. A aká je vlastne šanca, že keď to podkopajú, tak nespadneme? Abo že neumrieme? Žiadna. No hlavne UK legit nic nedelaj, UK. Má impulsky. Máš jen boss? Ale chci úplne. Mám jedno. Dve. Kamo, prosím, mi nic nedelaj. Tak dej mi to nejaké matro, dej mi nejaké matro pak. Halena, daj. Máš, počkaj, tak kde to dropneš všetko. Tu máš. Dobře. Ale solo. Na dulo. Čo robíš, Juki? Čo robíš, oni sú trajhardy. Nemôžem skákať, musíš vyhrať. A buď to blízko u mňa, jo? Kdyby nás podkopil, tak ja házim. Neskačte dolu, hlavne, jo? Jak vysoko to ide stavať, WTF? To mňa taky zajímalo, no. Dáš? Jak sme asi tam sme... Pani Render Distance takú mať nebudeš, ja nevidím ani čo je dole. Teprv spí... Tak to ako plus. Dobrý, kare. Juki, skok! Tom sa skoro dosral. Dobrý, klidu. Hlavne nestrajte, musíme byť nenápadný. Ty vole, počkaj! Boost, jo, ja som nic needitnul! Juki, ja mám máme zonu. Som normálny, že ja mám strach z výšok a to som vo fotnete. Ja také mám strach. Jo, bro, no tak to ja ako je. Okej. Ja som skoro udial tohle, vole, to si umtel. Víš na to, bys si na to soupnout, ať ti to insta... Když přistaneš do keře, přežiješ to? Nebo už ne? Jo, halo. No, tak to ale si ho trafíš. Tak to trafíš. Že si teda... Počkej, nerob. Wow. Aké fajty? Ty si normálne, že... Nerob debility. Hej, ja mám... Tieto, ja mám hobrok glavkej, ja idem za mňa na chvíľu. Počkej, poď, Halian. Detran. Musíš to přeskočit. Počkej. Musíš to skočit, za náma. Kam? Za náma. Jak zahámá mě to tu, jo? Počkej. No, preskoma, no.
Rovno do tury. Já to držím. A my zámi. Skakej, skakej. Nemusíš, až uvidíš, za čo letie, tak to chyť. No pí, počkej, nešáhaj na to. No počkej, ja tam nejdem, to ako ser na to. Skoro som sa dosral, tak to ako nešáhaj na to, tyhle. Ne, no pí! Dobre, mám, ja idem mám, na kraj, odrá sa bojím. Mám matra, idem po vás, idem po vás. Počkej, chaj, nechoď nahoru. Koľko mám matra? Topko, oni sa všimnú, nechoď nahoru. Ticho! Topko, Topko! Ne. Topko, ja zostal ho, Topko, čurák. Choď dole. On má slepici. Aha. Ja mám prvú války, bráško. Ne, už čili po nás. Počkej. Tak čus, oči, tak čus. Ne, okej, počkej. Padá to? Nepadá. Počkej, saď sa. Ne, Yuki. Ak fajtím. Počkej, ešte to nezničili. Oni fajtí, Yuki! Poďte dolu. Jan cracked. Jo, nože fajti, Topko umře, ať je to víc dramatično. Dramatično. No, hoď to, Juki, už to hoď. Počkej. Ještě někdo nějak, že nemusí. Tak oni o nás nevědí, či? Ale oni Topko vyfajtí. Asistuj. Juki, hoď to. Počkej, to jsou last? Jo. Počkej, hej, já to vyhrajem a vy to budete mít výhru, to skype. Aha, mám hit, lol. Tým toho hitnúť, tak vyhrať lotériu. No pi! Počuť, ty nie si normálny. Ja som sa o Yukiho hlavu buchol. A teraz čo, ja to chytím. No. Tak to skoro, Yuki, no. Boost. Ho ma dvihnúť. Topko, podkopej boosta, ďalej. Podkopej, ne, podkopej, musíme vyhrať. Ďalej, Topko, podkopej ho. A ja to chcem vyhrať, konečne, mám 5 dní, nebudem nič, ne? Ďalej, Topko, ďalej, podkopej ho. Ďalej! Nepodkopávaj, počkej, nepočkaj ho, počkej, Yuki ho chceš počkej, že to nejaký... Topko, chill, Topko, máš malo hapek, chilluj, ja už tam do, chilluj. Yuki, stoj, ja som pobežíme spolu. Dobrý. Fuj, ja som sa skoro dosral. Klenu na. Ja som vedel, že to s Yuki tam ví, že to je. Tak však by nás podkopalo. Ne. Jo? Však to zbyl ty, však so editnul. Ty hade! Ty hade plazivá! Však to Yuki editnul! Okej. No joke, okej. Okay. Můžu ti to... Sadíme se o 100 euro? Pojď. No, to se nesadí, co? Není sedmička chalani šťastné číslo.